Martin. Nech sa ti páči. Takže dovolte sa mi predstaviť, moje meno je Tomáš Šapka a dnes vám približím technológiu VoIP a IPTV. Sú to technológie, s ktorými ste sa už určite stretli v bežnom živote a trochu si ich približíme ich využitie, ich výhody, ich problémy, ich zabezpečenie a trochu o histórii si poviem. Takže prv sa zameráme na VoIP. Takže, aby sme si povedali, čo to vlastne je to skrátka VoIP je Voice over Internet Protocol a jedná sa o prenos hlasu prostredníctvom internetu. Trošku si približíme základné princípy, prebehneme jednotlivé protokoly, ktoré sa k tomu používajú. Povieme si niečo o potrebnom technickom aj softverovom vybavení, čiže hardware aj o softvere. A bežne si porozprávame o bezpečnostných rizikách a problémoch, ktoré po tomto vznikajú. Takže tie základné princípy. Takže VoIP jedná sa, tento protokol sa jedná o komerčnú realizáciu experimentálneho protokolu Network Voice Protocol z roku 1973, ktorý bol využívaný pri sieti ARPANET, ktorá bola vlastne predchodcom internetu. Prečo sa to využíva, je jednoznačné výhody, vidíme tie finančné, v súvislosti s tým, že vlastne za daných podmienok, kedy využívame prenos hovoru medzi klientom a klientom na aplikačné vrstve, to znamená, že z jedného počítaču na ten druhý je táto služba bezplatná. Ak však chceme uskutočniť hovor, ktorý bude prebiehať medzi klientom a nejakým mobilným operátorom alebo pevnou linkou, či v zahraničí alebo na Slovensku. Tieto služby sú spoplatené, ale určite to vychádza o dosť vlastnejšie, ako keď využívame pevnú linku alebo mobilného operátora. Čiže tieto funkcie využívajú ako jednotliví klienti, užívateľia, tak aj nadnárodné spoločnosti a kde v tom vlastne šetrenie dosť veľkých finančných pomyslov. Nutnou podmienkou pre využívanie VoIP telefónneho spojenia je zaistenie kvality služby, quality of service. Jedná sa hlavne o to, aby sa zamedzilo latencii, to znamená dobe odozve a jitteru. Jitter, to znamená kolisové oneskorenie, ktoré spôsobuje dosť veľké problémy. Momentálne služby, ktoré poskytujú internetové pripojenie, postačujú svojou prenosovou kapacitou aj to najmenej výkonné na prenos kvalitného signálu, takže táto podmienka je v podstate už splnená a bola splnená už v roku 2005 v Českej republike, čiže predpokladám, že u nás ich bude tiež dávno splnená. Takže na prenos hlasu sa pochopiteľne používa protokol IP a protokol UDP. Tým protokolom sa dostaneme ešte trošku neskôr a jednotlivo si rozoberieme aj ako tam vlastne dochádza k tomu prenosu. V súvislosti tým, aby sa ten hovor je prenašaný internetovým signálom, je snahou komprimovať tento signál a používajú sa k tomu kodovacie a dekodovacie algoritmy, kodeky G711, G722 a tak ďalej. Tieto kodeky sú štandardní a napriek ich využívaniu je stále taký štandard alebo proste je takou typickou normou pre minútu takéhoto rozhovoru sa stiahne asi 0,8 MB dát. Boli vyvinuté taktiež kodeky špeciálne pre VoIP, jedná sa o kodex PEX a ILVC. A ďalej protokoly, ktoré zabezpečujú tento prenos dát. V tretej vrstve je to protokol IP, v štvrtej vrstve je to protokol UDP. Využívajú sa tam UDP datagramy, samozrejme, že teraz rozprávam o OSI modele.
A v 5. vrstve, ktorá je pre nás veľmi podstatná pre pochopenie, je protokol RTP, ktorý reprezentuje real-time protokol. A práve tento protokol obsahuje jednotlivé fragmenty tohto rozhovoru, ktoré sú tam skompilované a približne obsahuje 20 až 30 milisekúnd tohto rozhovoru, ktoré sú tam vlastne skompilované. Najbežnejší protokol, ktorý sa využíva, je protokol H323, ktorý je už momentálne na ústupe, nahradzal práve modernejší SIP. Prečo SIP ho nahrádzal kvôli tomu, že je výhodnejší v sieťach, kde dochádza k preklade adries prostredníctvom NAT. A tento SIP protokol je tak jednoduchý a primitívny asi ako HTTP protokol alebo FTP, že v tom sa vidí jeho výhoda a momentálne je do popredia. Takisto boli vyvinuté rôzne špeciálne firemné protokoly, ktoré využívajú jednotlivé firmy po svojich firmách ako príklad uvedím Skinny, ktorý sa používa Cisco, HFA, ktorý je využívaný firmou Siemens a JAX-2, ktorý sa používa v operačných ústrediach Asterix. Zariadenia, ktoré potrebujeme, minimum, ktoré vlastne užívateľ potrebuje na vytvorenie takéhoto rozhovoru, videohovoru, v podstate sú minimálne 2 koncové zariadenia a 1 médium. Ale sme si to predstavili, tie koncové zariadenia sú už tie jednotlivé hardwareové zariadenia, ktoré sa nachádzajú na konci toho rozhovoru, buď hardwareové riešené IP telefóny, ktoré sa predávajú úplne bežne, ktoré nahrádzajú v podstate nutnosť mať bežný počítač so zvukovou kartou minimálne treba mať ešte nejaký mikrofónik, slúchatka alebo reproduktory, VoIP adaptéry, takisto. Riadiace a sprostredkujúce zariadenia by som nazval takými vylepšeniami funkcionality, či už sa jedná o komunikačný server, SIP proxy server, konferenčná jednotka MCU, VoIP dátu gatekeeper alebo VoIP brána gateway. A médium nie je nič iné, len to prenosové médium, cez ktoré vlastne prechádza ten signál. Čiže bude tu krížený kábel typu Ethernet, ktorý by mohol byť využívaný v nejakej firme, ako intranetové telefonovanie, sieťový prepínač, lokálna sieť LAN alebo sieť WAN. Programy, softwareové klienti, IP telefónie, takže s niektorými programy ste sa možno stretli, s niektorými nie, takisto ani ja som sa nestretol ešte so všetkými programami, ktoré sú popísané, ale také najznámejší, ktorý vám udal do očí, je práve Skype. Určite ste sa s ním už veľakrát stretli. Je to program voľne stiahnuteľný, užívateľia tam vystupujú pod svojimi prezývkami, tzv. nicky, čiže nie pod telefónnymi číslami, ako sme zvyknutí, čo je istým spôsobom výhoda. Každý nik je unikátny, užívateľ jednoducho si vyhľadá druhého užívateľa, môže si telefonovať, takisto vykonať videorozhovor, konferenčné hovory a tento program je asi taký najrozšírenejší z tých, ktoré tam vidím. Možno pre XMPP, pre Linux, ale osobne som sa stretol práve s týmto Skypeom. Problémy, ktoré VoIP má, by mohli byť následujúce. Problémom sú faxy. Faxovanie nie je podporované práve najlepším spôsobom prostredníctvom VoIP, ale je to riešené prostredníctvom e-mailov a cez vyrovnávaciu pamäť, že vlastne sa celý tá správa uloží do vyrovnávacej pamäte a človek je schopný potom si to skontrolovať pred vytlačením, ale nie je to úplne doriešené, faxovanie. Problém je už spomínaná latencia a jitter. Latencia, oneskorenie, určite je to dosť nepríjemné, keď s niekým telefonujete a ten jeho hlas prichádza s nejakým oneskorením. Už sa vám to možno niekedy stalo. Hlavne sa to stáva, keď telefonujete cez prostredníctvom satelitu, že vlastne s druhým kontinentom, keď telefonujete do Ameriky alebo tak je tam občas sa proste stane.
jitter, takisto premenlivé oneskorenie, software sa snaží to potlačať, ale niekedy je to proste viditeľné rôzne rozrušenia. Pripojenie k internetu, tu by som uviedol, že problémom by mohlo byť, keď využívate sieť Wi-Fi, tak toto pripojenie nie je také stabilné a keď vám to padlo, tak sa vám preruší celý rozhovor a tým pádom by ste mohli prísť o dôležité informácie, pokiaľ sa jednalo o videokonferenciu v rámci firmy. Výpadky elektriny, tu by som uviedol, že sa jedná asi o to, že vlastne mobilní operátori, takisto pevné linky, sú zabezpečené proti výpadkom elektriny o mnoho lepšie, majú svoje generátory ako jednotliví klienti. Takisto mohlo by sa vám stať, že vypadne vám elektrika v domácnosti a tým pádom je prerušený tento rozhovor. Nie je tam také silné to zabezpečenie. Núdzové volanie, pokiaľ telefonujete z VoIP na núdzovú linku, nedokážu vás lokalizovať, že kde sa geograficky nachádzate. Pokiaľ neuvediete, že som na tej adrese, tak je problém vás nájsť podľa toho signálu. Bezpečnosť, to asi každému hneď dojde, o čo sa jedná. Signál je ľahko odchytávateľný, je k tomu množstvo programov na internete voľne stiahnuteľný, spomeniem rôzne sniffery, ktorým sa dá odchytávať priebeh danej siete a odchytávať pakety. Tým pádom ten odpočúvateľ by priamo si mohol zrekonštruovať celý váš rozhovor, ale to isté sa dá spraviť aj pri klasickom telefonovaní, je to však náročnejšie, práve tu je jednoduchosť v tom, že človek sa nasiahne nejaký program a už by mohol niekoho odpočúvať, takže tá bezpečnosť nie je tak zabezpečená, i keď program Skype poskytuje kryptovanie. Ten signál, ktorý prechádza, je zašifrovaný, takže určite zabezpečenie tam nie, ale nie je to ešte nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Zobrazenie čísla účastníka, tu sa jedná o funkciu klip, pokiaľ niekomu telefonujete napríklad cez Skype, tak je tam problém, aby sa vám ukázalo, že to vám telefonuje a keď ukáže vám to nejaké číslo, ktoré je proste úplne zmyselné. No, tu by som prešiel na IPTV. O čo sa jedná? Opäť je to televízia sprostredkovaná prostredníctvom internetového protokolu. Rozdelil by som ju do takých troch hlavných kategórií. Live televízia, time shifted programming a video on demand, VOD v skratke, ktoré je momentálne známe. Live televízia, ten prvý bod by som charakterizoval asi ako televíziu, ktorá prebieha live, ako je už spomenuté, súbežne s televíznym signálom, momentálne už digitálny, a vlastne klient si dokáže otvoriť internetovú stránku, či už Markízy, či už Joj, a live sledovať aktuálny program. Momentálne je dosť veľký trend využívať takéto hybridné televízie, hybrid IPTV, čo vlastne reprezentuje, že televízna stanica je vysielaná súbežne ako na internete cez IPTV, tak aj cez vlastne normálny digitálny signál. Time shifted programming, jedná sa o to, že keď nám pôjde nejaký program, tak nejaký film, nejaký seriál, tak nachádza sa na serveri a s nejakým oneskorením ste schopní si ho následne prehrať a si ho pozrieť. A video on demand je v podstate katalóg, ktorý obsahuje jednotlivé filmy a klient je schopný prechádzať cez tento katalóg a prehrať si film na požiadavku, na jeho daný request, si prehrať požadovaný film, takže to je asi také najobšírnejšie, najschopnejšie. Takže potrebné elementy alebo elementy, ktoré tu vystupujú. Takže TV head end, takže to je jednotlivé konečné zariadenie, ktoré sa nachádza u toho užívateľa, kde je rozšifrovaná tá správa, ten signál. VOD platforma, už je bolo spomínané, VOD v podstate reprezentuje jednotlivý katalóg
jednotlivých filmov, ktoré sú tam nahrané v jednotlivých sekcií a užívateľ dokáže prechádzať týmto indexom a